Počúvate Košúti, tu je 57. pokračovanie Leprovín za mikrofónom, ako vždy Lepra. No a po tých dvoch našich špeciáloch, ktoré sme venovali obscínu, vrátane rozhovoru s Čurbim a takisto aj z playlistu kapiel, ktoré tam hrajú, nabehneme späť na normálnu reláciu. Ja som sa rozhodol, že keďže je leto, ja si potrebujem takisto oddychnúť aj troška sa ponevierať a nevenovať sa tomu, tak troška to tak budem skracovať. Ďalšie relácie v júli asi urobím nejaké dve, tak že bude len tak viac menej polovica relácie plus ešte koncert k tomu. Takže ja som vám tu už aj načrtol asi aké koncerty Libor mi pripravil z Vomitor Soundu, pravda, že budú to Napalm Death a Grave, ktorí vystúpili na obscíne, a potom uvidíme, ako to bude pokračovať ešte ďalej. Dobre, takže na začiatok si to pravda, že odpalíme starou klasikou a nemôže to byť nikto iný ako starý Treacherous Evil Dead. Today
že toto nám dohrali Evil Dead. Toto som vám púšťal ukážku z ich debutového albumu Inhalation of Civilization z roku 1989. Je to pravda, že kultová formácia s kultovými hobalmi rapku, proste tie sú absolútne geniálne. V 90-tych rokoch toto bolo najžiadanejšia kapela spolu s vecami ako Testament, sa mi zdá, že ešte Violence, Dark Angel, kto tam ešte bol, Sacred Rage tam boli napríklad, no. Takže patrili do tejto skupiny skvelých amerických trashových kapiel. Pravda, že sa už stihli dvakrát rozpadnúť, dvakrát dať dokopy a teraz momentálne stále fungujú, stále vystupujú, takže to je stále zaujímavé na tomto celom. Že nakoniec na starobu zistia, že čo bolo to dobré, lebo každý si išiel po svojich projektoch a po svojich veciach a nakoniec zistia, že predsa len toto funguje najlepšie a toto malo tú najväčšiu odozvu a hlavne ten punc vlastne kultovej kapely. No, to sme si zaspomínali a je čas na nejaký dobrý šialený punk hardcore. Zaspomíname si takisto aj na ďalšiu kapelu, volajú sa Gloss, zaujímavá vec, skrátke to znamená, že Girls Living Outside of Society is Shit, je to transfeministická hardcore punková kapela a velice zaujímavá, niečo vám púšťam z ich dema z roku 2017, tak toto sú Gloss. Gloss, kapela pre mňa má absolútny punc totálne punkovej kapely.
už len z toho, že za svojimi vyhláseniami a za všetkým si stoja 100% stáli, pardon, odpravujem sa. Oni už to majú za sebou a viete, prečo to majú za sebou? Lebo začali byť populárni. Tak proste si povedali, že nie, takto to už ďalej nejde. Epitaf im napríklad ponúkol zmluvu. Poddávali im zmluvu za $50,000 a oni to odmietli, povedali, že potom by sme sa stali otrokmi nejakého systému, proste to odmietajú a takisto by sa necítili komfortne s tom, čo robia. A je to naozaj kapela, ktorá sa zastávala práve ako bezdomovcov, tak trans ľudí a podobných záležitostí. Takže napríklad rozpadli sa a povedali, všetko, čo zarobíme na Bandcampe, venujeme bezdomovcom. Takže toto není o čom. Ktorá punková kapela si to môže povedať o sebe, že až tak toto fanaticky bere. Za toto majú môj veľký obdiv. No a troška pritvrdíme a tiež zaujímavá kapela, ja som ich videl, poznám ich už dlho, ale ja som ich videl naživo tento rok, mali už pozmenenú zostavu, jedná sa o Belgičanov Dice of Desolation a bol som z toho úplne páv, poviem vám to na rovinu, lebo to, čo predviedli, takisto aj tú show, aj to, celkovo to nasadenie, tak to sa len tak nevidí u kapiel. A toto je fakt zaujímavá vecička a ja vám púšťam niečo z ich posledného albumu, Circles sa to volá, z roku 2022, takže toto sú Belgičania Dice of Desolation. Belgičania Dice of Desolation. Keď sme ich videli naživo aj s chlapcami a vtedy sme si povedali aj na tú show, aj na všetko, že nevieme si to predstaviť, aby to táto kapela napríklad vystúpila na nejakom slovenskom festivale, lebo to by asi neprežili. Znie to drsne a brutálne, ale naozaj je to tak. Toto fakt vidieť, čo tam predvádza ten transgender chlapík alebo žena, ako by som to povedal, žena, áno. Takže toto by tuto v tejto konzervatívnej spoločnosti neprešlo nikdy, ale každopádne zaujímavá kapela. No,
Ďalšia zaujímavá kapela, stará záležitosť, toto sú Maďari Jack, oni už fungujú, pravda, že od 96. Toto je kapela naozaj, ktorá asi neumre, túto bude treba zabiť, ako sa hovorí na niektoré kapely, títo prežijú naozaj všetko. Týchto dňok im vychádza Split LPčko s kapelou Chad Hell, pardon. A ja vám púšťam nejaké dve vecičky od Jack, takže toto sú Maďari Jack. Jack, to bola ukážka, vlastne dve ukážky zo Splitka z Chad Hell, ktorý vychádza v týchto dňoch, takže sa vám tá muzika ľúbi, tak netreba váhať, pravdaže? Chlapci si zachovávajú stále ten svoj klasický štandard a to je dobré. Aby som už povedal, že ešte sa stále zlepšujú, čo sa týka nahrávok, takže zase za to majú poklonu. No, troška zmeníme štýl, ubereme z tempa, dáme si bahenko poriadne bahenné kúpele. Moja obľúbená kapela Thou vydáva nový album konečne a ja vám z toho dačo púšťam skladbu Emotional Terrorist. Toto sú Thou.
Aj, toto boli skvelí Tow, toto je moja obľúbená kapela. Toto bola ukážka z ich novinky absolútnej, ktorý vychádza v týchto dňoch. Volá sa to, že Umbilical, a vyšlo to na značke Sacred Bones Records. Veľce dobrá záležitosť, až milujete takéto sladžoviny, takže kľudne sa na to vrhnite. Toto vás nikdy nesklame, táto kapela. Mňa ešte zatiaľ nikdy nesklamali, výborná vec. No a aký by sme to boli metále, keby sme nepustili dead metále. Takže dead metále, presúvame sa do Švédska a pôsobí tu jedna pomerne nová formácia, volajú sa Necrodown, a chlapci natočili teraz svoj debut. Volá sa to, že Sculptured of by Torture, ale zaujímavé na celej je, že tá zostava, to sa mi vždy ľúbi na týchto švédskych kapelách, keď si idete zistovať, kto tam každý hrá, tak toto sú ľudia, ktorí sa otočili v kapelách ako Entombed, Regurgitate, Sentinex, Demonical, Grave, proste tí chlapci hrali snaď vo všetkých švédskych death metalových kapelách. No a potom sa rozhodli, že dajú ešte ďalšiu, nech proste svietí tá death metalová vlajka vo Švédsku, že tam je najviac death metalových kapiel na svete. Len akurát by som zrátal aj ľudí, koľko je aktívnych na tých scéne, tak to by bolo dosť zaujímavé čítanie, že áno. No ale každopádne natočili nový album, je to klasický death metal a la Švédsko, se vším všudy, čo k tomu chodí, a keď sa vám tento štýl páči, tak tam ani není o čom. Takže toto sú Švédi, Necrodown. We're gonna make it.
Takže toto nám dohrali Švédi Necrodown, to bola ukážka z ich debutového albumu Sculptured by Torture. No a ostaneme ešte na severe a tento raz zmeníme trocha štýl. Pravda, že to bude grindcore vo Fínsku. Toho grindcoreu zas tak moc nie je, ale keď tam sa už objaví, tak je to naozaj kvalita. Ja som tam narazil na jeden projekt, je to One Man Band klasický. Volá sa to, že Uhry Toimitus a majú na konte nejaké 3 EPčka. A ja vám teraz púšťam niečo z ich posledného EPčka Pain. Takže toto je One Man Band z Fínska, Uhry Toimitus. Toto bola zaujímavá kvalitná záležitosť ako hrom, tak to boli One Man Band, fínsky Uhry Toimitus, niečo podobný názov pre kapelu ako Unirameja, že Robo. No a presuneme sa teraz do Nemecka, štýl ostane zachovaný, dáme tomu nejaký troška fastcore. Nemecká kapela X-Spig, zaujímavý názov, na to, čo hrajú rýchlo a stručne, je ich kapele 6 ľudí. To musí byť zaujímavé. Ja som ich ešte naživo nevidel, priznám sa, a bol ako mi to teraz aj preklezli medzi prstami, lebo kapela už naozaj pôsobí nejakých 10 rokov pomaly. Ja som na nich spozornil posledne, keď im vyšlo splitko z Jigsaw Puzzle a tam som sa vlastne s nimi stretol prvýkrát a je to naozaj zaujímavá muzika, ale o tom sa môžete presvedčiť aj sami, takže toto sú Nemci X-Pig. Yeah!
toto bolo stručne, rýchlo, hlasite. Takže toto boli Nemci X-Pig a toto bola ukážka z ich splitka z Jigsaw Puzzle. Vyšlo to ešte tento rok, myslím si tento rok to vychádzalo na značke Rodel Records, nemecká firmička. No a troška zmeníme štýl, spomalíme, treba si občas aj oddychnúť. V Amerike pôsobí jedna formácia, ktorá vydala teraz debut, volajú sa Void Witch, sú z Texasu. Hrajú ten klasický Dead Doom, taký ten 90-kový Dead Doom, práve tradície zachované. Pravda, že to, čo vládlo na Morave v 90-tych rokoch, tak presne táto kapela hrá ten štýl. Ja vám púšťam ukážku z ich debutu Horry Plating Presents a toto sú Američania Void Witch. Toto nám dohrali Američania Void Witch, toto bola ukážka z ich debutu Horror Plating Presence, ktorý vyšiel v týchto dňoch.
Takže ja som takýto 90-kový Dead Doom ľúbi. Môžete sa na to vrhnúť ze vším deseti, ak sa vraví. No, koncerty nejaké, fakt je tých festivalov naozaj, naozaj veľa. Ja vám tu spomeniem len dve, pravda, že Obscintu omielam do nekonečna, tak nezabudnite 3. a 7. júla areál na bojišti v Trutnove bude hostiť kapely šialené, čo sa týka tvrdej muziky. Immolation, Napalm Death, Autopsy, Dying Fetus, Drop Dead, Hemorrhage a milión ďalších kapel. Mrknite sa na ich stránky. Je to 25. výročie Obscín, no a bude naozaj silné, takto ruku do ohňa. No a ďalší festival, Klasika v Seredi, a bude to 19. až 20. júla. Pravda, že na klasickom mieste v Seredi, toto je asi podľa mňa kempingu jediné miesto, kde sa dajú na Slovensku robiť nejaké festivaly, aj keď za žebráckých podmienok. Ale som rád, že sa tam chlapci pokúšajú robiť festivaly a som rád, že štýlovo sa tie festivaly začínajú rozlišovať. Predsa len je tam punkový festival, je tam viac menej death metalový festival, no a tento festival sa zameriava na atmosférické a kapely, ktoré hrajú dlhé, zadúmané veci. Pravda, že sa to volá Burnfest Open Air a vystúpia tam veci ako Adordora, Depresi, Besna, Airpill Waves, Anguar, Gagor, Old Tomb, tam budú napríklad Celus, fakt zaujímavé kapely. A keď máte radi takéto zadúmané veci, tak toto je festival pre vás. Čiže toto bude 19. až 20. júla, Klasika Camping Sereď, Burnfest Open Air. No a my si dáme našu rubriku. Vykap si svoju mŕtvolu. Takže v dnešnej rubrike Vykap si svoju mŕtvolu sa vydáme do Čech, do Krkonoš, kde pôsobila jedna formácia, volali sa Utopia. A oni pôsobili od nejakého 95. až do roku 2005. Stihli nahrať dva albumy, jedno splitemcíčko z Auma do Granujo. No a bola to kapela, ktorá vtedy v tých časoch ako docela aj huste hrala. Pravda, že bola aktívna. Boli v tej škatulke grindcore zaradení, ale začínali už vtedy experimentovať a veľa kapiel práve v tých mileniálnych rokoch začalo niekde posúvať tú svoju muziku, keďže im tá škatulka ostala nejaká taká priúzka, takže snažili sa o niečo. Niektorým sa to podarilo, niektorým vôbec nie, niektorým to nepristalo absolútne. Ale to je pravda, že na posúdení každého poslucháča, aby povedal, že no tak toto funguje, toto nie. A ja si myslím, že napríklad Utopia sa vydali cestou metalcore a začali do toho svojho grindcore miešať také zaujímavé vlivy. Ináč ono to v Amerike začali Dillinger Escape Plan velice najprv propagovať a tu sa toho chytilo tiež dosť kapiel, pravda, že ich ovlivnili a celú jednu grindovú scénu. Ja tomu hovorím, že pokazili, ale tak to je pravda, že vždy len vec názoru. No a každopádne Utopia sa vydali touto cestou. Či sa im to podarilo, to posúďte sami, či nie. Ja vám niečo púšťam teraz z ich albumu Nečas doby, ktorý vyšiel v roku 2004 na značke Lecter Music Agency. No a toto sú krkonožskí Utopia. Yeah.
Takže toto bola spomienka na utopiu, krkonoský grindcore pomiešaný s metalcorom. Chlapci sa to snažili aspoň niekam posunúť, ono to vtedy pôsobilo docela sviežo, ale všetko raz vyprchá, pravda, že a takisto chlapci to už zdali a takto sme si na nich aspoň zaspomínali tých nejakých 10 rokov alebo koľko boli na scéne, takže toto bolo čas kapely Utopia, no a my sa pohneme, pravda, že ďalej. Narazil som na jednu zaujímavú kapelu, volajú sa, že Nail and Impale, zaujímavý názov, a som vedel, že to bude sranda, a je to naozaj sranda, tak si predstavte, je to thrash metal z Izraela a hrajú ten klasický starý oldschoolový speed thrash. Vyšlo len jedno jediné album Nailian Invasion a z toho vám púšťam aj nejakú ukážku, takže toto sú Izraelčania Nail and Impale. Takéto kapely, nemôžem si pomôcť, presne to sa mi ľúbi, keď niekto do toho vloží ten nadhľad a ten humor, a to títo chlapci do toho vložili, takže toto boli Izraelčania Nail and Impale, toto bola ukážka z ich debutu a zatiaľ jediného albumu Nail and Invasion. No a vydajme sa do Austrálie, tu pôsobí jedna death metalová kapela, volajú sa Racing Tomb, a tiež vydávajú tento rok svoj debut, volá sa to Cerebral Purgatory a z toho vám púšťam nejakú ukážku, takže toto sú Austrálčania Racing Tomb. Yeah!
toto nám dohrali Racing Tomb z Austrálie a to bola ukážka z ich debutového albumu Cerebral Purgatory. No a vydáme sa do Ameriky, pridáme kakajko, vyhrotíme situáciu, ako sa len dá. Tu pôsobí jedna kapela, volá sa, že Groin, a hrajú fakt sakra dobrú muziku. Nahrávky majú len zatiaľ nejaké 3 na konte. Ja vám teraz niečo pustím z 7 palca, ktorý vyšiel v roku 2022, a toto sú Američania Groin. Výborná pecka v podaní Američanov Groin. V Amerike ešte zostaneme a tu pôsobila, hovorím už v minulom čísle, lebo to už má takisto za sebou, jedna moja obľúbená kapela, čo sa týka srandy. Volali sa Goo Lagoon a pravda, že môžete tušiť, že sa asi jedná o poctu SpongeBobovi a celkovo ich Power Violence bol zameraný totálne na taký posmek alebo niečo na poctu SpongeBobovi a zanechali po sebe nejaké dve epička, jeden demáč a ja mám ten demáč mal názov, že Patrick Violence. Takže výborné.
No a ja vám teraz niečo pustím z ich debutového epička Life of Crime a toto sú uletenci Goon Lagoon. I don't need it. I don't need it. I definitely don't need it. I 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 need it. Sa to robí do hálkovej mamičky. Toto boli Goon Lagoon, kapela, ktorá to už žiaľ má za sebou, ale bola to výborná záležitosť. Myslím si, že ich najlepšia nahrávka bola práve splitko za Antichrist Demon Core. Tých som tu už takisto predstavoval. No a viac takýchto kapiel, fakt, toto sa mi naozaj páči. Troška vniesť do toho srandu, lebo život je už dosť vážny na to, aby sme z neho dostali infarkt ešte, tak si aspoň trocha urobme zábavu. No, ďalšia kapela teda moc zábavy neponúkne. Jedná sa o mladú francúzskú kapelu, volajú sa The Tortured Sacrament, hrajú taký dobrý humusácky death metal, ktorý mám rád. A vyšiel im debutový demáč, bola sa to obyčajne len demo, vyšlo to tento rok a z toho vám pustím nejaké ukážky, takže toto sú Francúzi Tortured Sacrament. We'll be right back.
hrali Francúzi Torture at Sacrament. Toto bola ukážka z ich debutového demáča, ktorý má obyčajný názov len demo. A som rád, že mladí podporujú takúto muziku a neprepadajú len tým moderným štýlom. A toto je super, toto budeme vždy, pravda, že aj podporovať. No a prejdeme k ďalšej rubrike. Archeologické okienko. Takže v dnešnej rubrike demáčov zavítame do Švédska k legende Grave. A kapela Grave funguje od 88. roku, kedy aj vydali svoj debutový demáčik Disgust Eternal. A tá cesta, než im vyšiel debut v roku Into the Grave v roku 1991, ich stála 9 demáčov. 9 demáčov. Viete si to predstaviť v dnešnej dobe, že kapela natočí 9 demáčov a potom im vyjde debut, keďže momentálne kapely rovno idú k debutu. Takže toto boli 80. roky a toto bola tá snaha vlastne niečo dokázať a takisto vtedy sa formoval celý štýl, nikto tomu neveril, nikto by za to nedal ani len deravý groš. Až potom vydavatelia pochopili, že z tohto sa dá teda vytreskať poriadny biznis. No a potom to pochopili, pravda, že aj kapely a začali sa aj tak správať. Ale tie ranné doby boli velice zaujímavé a velice dobré. Ja vám púšťam niečo od Grave a toto je ich demáč z roku 1989, volá sa Sexual Mutilation a obsahoval nejaké 4 skladby a ja vám z toho púšťam jednu Morbid Way to Die, takže toto sú Grave.
Toto bol výlet do praveku death metalu, toto boli Grave a to bola ukážka z ich demáča Sexual Mutilation z roku 1989. No, ja sa s vami pomaly aj rozčúlim. Ako som už spomínal na začiatku, tak dáme také lightové relácie ďalšie. Troška si potrebujem už aj ja oddychnúť. A takisto sa zídeme na obscene, tam sa môžeme stretnúť, takže potrebujem aj ja vypnúť a dáme si nejaký voraz. Pravda, že vám budem púšťať, ako som už spomínal, koncerty. Bude taká polka relácie, a taká štvrtinka polka a potom pustím nejaký koncert. Takže môžete sa tešiť na Napalm Death a práve na Grave, ktorý som tu teraz púšťal. No, na záver vám púšťam, pravda, že poriadne pahenko a tento raz to bude kapela Rmut z Prahy. Chlapci hrajú taký zaujímavý stoner, sludge, zmiešaninu, pomalú, poriadnu, dobrú muziku a zatiaľ majú na konte len dve nahrávky, debut a ešte jednu split kazetu. No a práve z tejto split kazety vám púšťam, sú to vlastne dve skladby spojené dokopy, volá sa to, že Kyselý med a Tajné místo. No a s týmto sa s vami už aj pomaly rozčulím, takže majte sa fajnko šúti, na záver to bude Rmut z Prahy. Čaute.